не было. Nazdar, zjazdar. Nazdar, miazgar. Čaute, čaute. Brejanko. Čaute. We'll be right back.
sa všetci dobrí ľudia, a oni sa tu. Takže ide. A nejde, počkaj. Krývaň? A krývaň? Tatranský, vysoké Tatry, krývaň. To som ešte ani nepočul. Aha. Že krývaň. To si naštudujte mapu, mladý muž. Aj ty si mala z toho rumu, sa mi vidí. Ako? Ty si mala z toho rumu, sa mi vidí. Ja som nechala rumu. To určite.